Pred tradičnou nedeľnou dohrávkou v Petržalke, ktorou bol súboj Artmedie s Trnavou, si už v niekoľkodňovom predstihu aj vrabce čvirikali o víťazstve hostujúceho tímu. A najmä druhopolčasovým výkonom domáci ako keby chceli dať Kuvičím hlasom za pravdu. Jozef Adamec sa vrátil za starý bratislavský Most a keď videl nastupujúcu zostavu Artmedie, zrejme nemal zo supera príveľké obavy, veď v základnej 11 domácich absentovali Čvirík, Burian, Straka, Gajdoš. Miesto na tribúne sa ušlo Debnárovi a Jánovi Kozákovi. Pak Spartak nastúpil v momentálne najsilnejšom zložení, aké má tréner Adamec k dispozícii. Tomáš Oravec mohol z hranice bieleho bodu prekonať Lipčáka už v 6. minúte. Potom Kornel Saláta hlavičkoval z bezprostrednej blízkosti do nebies. Spartak sa ozval poprvý raz v minúte 12. Po prihrávke od Kožucha sa oprel do lopty Turtenwald. Brankár Kolár mu gestom naznačil, čo chýbalo jeho strele. Po Kožuchovej prihrávke sa koncovka Michala Gašparíka taktiež neskončila gólom, ale to platilo takmer pri všetkých pokusoch Spartaka s výnimkou dvoch momentov. Po nepresnej strele Oravca sa po centri od Čišovského nepresadil Patrik Mráz, ktorý prišiel do Artmedie v lete z rozpadávajúceho sa Púchova. Až Marian Čišovský rozvlnil sieť Lipčákovej brány, treba však dodať, že na góle obrancu Bratislavčanov z 33. minúty má podiel i mokrý terén. Opakovaný záber dokázal, že práve Čišovského pošmyknutie sa dopomohlo strelcovi zatočiť oblúčik ešte ideálnejšie. Bol to však nádherný gól. Veční náhradníci z lavičky Artmedie v úvodných 40 minútach plnili pokyny trénera Štefana Horného. 19-ročný Patrik Mráz nielen odzbrojil Turtenwalda, ale i ukážkovo našiel Tomáša Oravca. Ten zahadzoval jednu gólovú príležitosť za druhou. Dodatočná strela Martina Ďuricu bola už len z kategórie propagačných. V 41. minúte po zblokovanom centri Mráza sa vydal do útoku Marek Ujlaki. Loptu si vymenil so Semánkom. Následný dlholetiaci center našiel trestuhodne nikým nekrytého Miroslava Kryša a ten ešte do prestávky vyrovnal na 1-1. Divákom už pomaličky začalo dochádzať, čoho budú svedkami v druhej 45-minútovke. Prečo podľa opakovaného záberu Čišovský neatakoval zakončujúceho Kryša, nevieme. Vieme však, že domáci sa od tejto chvíle začali vytrácať z hracej plochy. Veď skúste počítať gólové príležitosti Artmedie a Trnavy v zostávajúcich minútach zápasu. Šanca s číslom 1, Michal Gašparík, Spartak Trnava. Po rohovom kope Ujlakyho ešte v prvom dejstve šanca číslo 2, Miroslav Kryš, opäť hráč Trnavy. Po zmene strán po hlavičke Tchuža mal príležitosť prekonať brankára Kolára aj sám Marek Ujlaki. Po úniku Kožucha po pravej strane mal Kryš dostatok času aj priestoru lepšie zvládnuť finálnu fázu akcie. Len pripomíname, že to bola štvrtá príležitosť hostí od vyrovnávajúceho gólu. Aj Vladimír Kožuch vie namieriť lepšie. V rámci objektívnosti tento pokus započítavať nebudeme a rovnako tak urobíme aj v prípade priameho kopu Ujlakyho. Následnej šanci kapitána Spartaka však už pridelíme poradové číslo 6. Po prihrávke od Ďuriša nepochodil opäť Marek Ujlaki. To sme sa už dostali k číslu 7. Pod číslom 8 bola neúspešná akcia po osi Filip Hrabal Kožuch. Máte úsmev na tvári, číslo 9, opäť Vladimír Kožuch. To už prestali byť trpezliví aj diváci, ktorí sa začali búriť. 10. šancu mal Andrej Filip. V tej chvíli bolo už takmer každému jasné, že Trnava musí dať gól. Stalo sa tak v 88. minúte, keď sa k odrazenej lopte dostal opäť nikým nekrytý Miroslav Kryš. To už hnali Spartak za víťazstvom aj priaznivci Artmedie. Keď starší pán s dážnikom v ruke hádže od zlosti na hraciu plochu bicykel, to je už na zamyslenie. Na zamyslenie je aj nedokonalý hrací model našej súťaže. V Petržalke sa búrali série, Artmedia prehrala prvý raz doma, Spartak po dvoch Kryšových zásahoch vyhral prvý raz vonku. Aj trnavskí fanúšikovia, ktorí merali cestu za starý bratislavský Most, sa i napriek víťazstvu cítili podvedení. Hlasy z pozápasovej tlačovej konferencie sme zhrnuli do jedinej výpovede. Čo povedal kolega, šťastné víťazstvo Trnavy.
Ten, kto videl zápas na vlastné oči, odchádzal morálne sklamaný. Hlavná myšlienka futbalu zabávať divákov, ako si stratila plný.